leko mliečne potraviny zrazu že wow jedni tak jedni tak a, a na to máme tiež dáta nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách Týždeň ubehol ako voda a my sme tu s magazínom, respektíve s podcastom Prvá Liga opäť. Vitajte a pozdravujem aj Brana Rada, chalani, čaute. Pozdravujem. Pozdravujem aj do Trenčína, ktorý si udržuje pozíciu lídra tabulky aj teda po deviatom kole. Je to pre vás prekvapenie? Pre mňa musím sa priznať, že áno. Samozrejme, že je to veľké prekvapenie vzhľadom na to, čo teda Trenčín predvádzal tie posledné sezóny a akým spôsobom sa prezentoval po tom svojom zlatom období keď bol vlastne majstrom a víťazom pohára, myslím, dvakrát po sebe. Čiže asi tiež potreboval čas na istú možno výmenu, nejakú zmenu, niečo. Samozrejme, že to možno bolo ovplyvnené aj tým, že sa staval štadión počas toho celého, nehrávali vždy doma. A teraz v podstate je to také istým spôsobom, aj keď je to iba 9 kôzanami. za nami, tak otvorili vlastne v tomto zápase doma s Banskou Bystricou. Slavnostne sa otvorila hlavná tribúna už, kde sú aj priestory, nové šatne, nové reprezentačné priestory a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No a Trenčín, aj keď Banská Bystrica, myslím, 7 kôl po sebe neprehrala, prišla s touto vizitkou pod hrad Matúša Čaka, tak Trenčín, hoci stav 1-0, nehovorí o nejakej veľkej prevahe, ale samotný zápas aj samotní Bansko-Bystričania priznali, že jednoducho neodohrali dobrý zápas, že Trenčín bol jasne lepší, jasne dominoval, mal streleckú prevahu, z ktorej napokon ten zaslúžený aspoň jeden gol vyťažil, zvyťazil, má na čele tabulky 22 bodov a ten ťah, očividne dotiahnuť trenera stolicu, bol odvedenia trenčina výborný, pretože tá zmena je veľká. Trenčín pred touto sezónou a Trenčín počas tejto sezóny a stále sa o tom bavíme, že dokedy to pôjde, no zatiaľ to stále ide, z 9 kôl 22 bodov je výborná bilancia. No a zatiaľ sa všetci Trenčinu pozerajú na chrbát. Aj Podbrezová, aj Žilina, aj zobúdzajúci sa Slovanči Trnava. Trenčín stále vedie tabulku. No a bude zaujímavé teda z tohto pohľadu veľmi určite sledovať už túto nedelu, najbližšiu, zápas na tehelnom poli, kde sa práve odohrá súboj úradujúceho majstra s aktuálnym lídrom Slovan Trenčín. Tak určite je to prekvapenie, málo kto čakal, že, že, že bude Trenčín po tých deviatich kolách na čele, ale všetko, si do seba, všetko do seba zapadlo. Všetko má správnu logiku, bolo treba dať tomu čas, boli tam nejaké experimenty s trenermi, ktorý, s ktorými to možno nevyšlo, s nejakými hráčmi, s ktorými to možno nevyšlo, ale možno aj v tom období, možno iba stačili 1-2 zápasy, lebo Trenčín nemal úplne zase takú biednú hru. Skôr mal biedné výsledky a nevedelo sa prečo to je a ako to nákopnúť. Ale teraz si proste všetko do seba sadlo, plus, plus Bráňu spomínal, trénera, stolicu, obrovská atmosféra, ohľadne štadiona, ktorý možno, že sa trošku dlhšie stával, ako sa predpokladalo, ale teda už tá hlavná časť stojí. Plus k tomu treba vymenovať aj tých mladých chalánov z tej 20 -tky. tam, tam si teraz veľmi, veľmi veľa tých mladých chalánov, šikovných chalánov, vlastne, ktorí ašpirujú aj na repre a aj v budúcnosti sa možno aj preačko, budú zaujímavé, budú ako zaujímavé si už teda hovoríme o Kmeťovi, prvý, prvá lastovička z toho, ale sú tam ďalší. A plus samozrejme legionári, hovorím, všetko si sadlo, vyzerá to dobre, dobre sa na tú hru pozerá. Najlepšie, čo na tom je, sú tie plné tribúny, aj keď ešte samozrejme to nezaplnili úplne do posledného miestečka, ale si myslím, že keď tam príde super rangu a Slován, tak aj toto príde, a bude to opäť... To futbalové mesto, na ktoré, sme, na ktoré si my pamätáme, ktoré tam bolo ešte začia z a to sa bavíme 20-25 rokov dozadu, kedy proste aj na tom štádiu, no, bolo nie, bolo, tam bolo vypredané a tá atmosféra bola svojska, ale je ale futbalová. Uh -huh. Trenčania veľmi chvália vozíňu, že je to skutočne taká opora, na ktorú sa môžu spolahnuť. Spomínal si Kmeťa, e, tiež som sa rozprával s Robom Rybničkom, ktorý mimochodom deň pred otvorením tribúny mal veľkú párty, na štadióne oslavoval 50 rokov, tak mu blahoželáme touto cestou. To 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 dodatočne, ale veľmi chválil práve Kmeťa, že ten má absolútne reprezentačné parametre a keď som sa s ním rozprával o vozíňovi, tak hovorí, že e, dodáva tomu mužstvu neuveriteľnú istotu, že jednoducho jednoducho tí hráči vedia, že sa na ňu môžu spolahnuť a skutočne z neho ide tá skúsenosť, ide z neho tá istota a v podstate je to jeden z tých základných stavebných kameňov, trenčanov. Oni stratili v tejto sezóne iba zápas so Žilinou, tam prehrali a s Podbrezovou remizovali a uhrali veľmi dôležité a ťažké výhry s Trnavou, s Dunajskou stredou. To znamená, že to nie sú žiadni papierovo slabí súperi, naopak sú to aspiranti nielen na prvú šestku, ale sú to vlastne tými, ktoré sa pobijú o titul aj v tejto sezóne. Či tam bude Trenčín, uvidíme. No, Vozíňa s takým menom ich musí viesť za úspechom, ako to je jasné, ale super je to, čo povedal aj Rado, že do toho Trenčina chodilo posledné sezóny 800 divákov, 1212 divákov. To sa smutne aj hrá aj pre to tých to mladých. Sa, 600 divákov, to je zlé. Teraz tam bolo 6000 a verím, že to bude, keď to takto Nebolo bude... Nebolo 6, 6 do 4 bolo. 3900 nejak bolo, takéto číslo ano, bolo. Ja som... No, určite bolo do 4. A v každom prípade to narastlo. No, to... Ale bolo to plné, bolo to plné. To proste, chvála Bohu. A že to bude ešte ďalej rást, tak zase by bolo fajn mať jeden krásny štadión a jeden krásny plný štadión a zase by to posúvalo výkony nielen trenčanov, ale aj tých musťov, ktorí by tam prišli hrať k ním a zase by tá kulisa futbalová aj to všetko okolo nadobudalo tie európske parametrie a nesmerom smerom naopak samozrejme. Tak, z tomu tak. k Tomu Kmeťovi je celkom zaujímavé vlastne podotknúť, že on je z núdze aj. doslova sa, sa, vlastne objavil na tom poste pravého obráncu, lebo im chýbali hráči, tak ho tréner skúšal v príprave na tom poste, potom ho vrátil opäť na svoje, na, svoje, na svoje ofenzívnejšie posty, ale opäť ho chcel, ho chcel ešte vidieť a nejak si to sádlo jednému aj druhému. A musíme povedať, že možno, že sme našli presne ten typ takého ofenzívneho a hlavne moderného krajného obráncu, ktorý vie veľmi dobre vstupovať aj do stredu ihriska čo napríklad robí aj v Liverpoolu jeho vzor, Alexander Arnold, ale už sa o to pokúšajú aj, aj ďalšie, ďalšie týmy. A ono to naozaj potom veľmi, veľmi dobre vyzerá a ešte k tomu je stále aj veľmi produktívny. Stále posiela tam tie lopty strel gól, posiela centre, po ktorých padajú góly, po ktorých sú nebezpečenstva, po ktorých spadajú vlastné góly. Videli sme naposledy aj v Košiciach Jakubko, Takže je to, je to veľmi... Je to, je to, na jednu stranu, je to zvláštne, je to, hovorím, je to asi možno, že náhoda, že, že, sa tam dostal na ten post, ale je to super, aj takto vznikajú futbalisti. Kupusovič je najlepším strelcom Trenčina, a nielen Trenčina, ale aj celej ligy dal 5 gólov. A spolu s ním aj Trebárs Polievka, Ado Kováčik a najmä Ďuriš. To sú 5 góloví strelci. A teda ja som bol veľmi zvedavý, ako Ďuriš zapadne do zostavy Trnavy a teda ukázal... To je iný Ďuriš, tento 5 golový. Pardon, ale v každom prípade... Ano. Ďuriš, ano, máš pravdu. v má každom 4. prípade... Áno, máš 4, o jeden zaostáva. To v každom je. prípade Trnavský Ďuriš, Michal Ďuriš, uh, mňa veľmi milo prekvapil a samozrejme aj teda tento ja náš 5 golový. No je sila, že keď sa bavíme o tých goloch, najprv tak trošku na toto kolo sa ešte vrátim. Piatok 8 golový zápas, nedela 8 golový zápas a zo zápletkou, v podstate Žilina doma viedla 2-0 a zo so Skalicou vyzeralo, že teda si zmlsne na záhorákoch Nakoniec to bolo 3-3 a potom v záverečných minútach krásne dva góly. Včera zase prestrelka ďalšia, ďalšia 8 gólová, čiže a vidíš aj tých strelcov, ktorí sú na vrchu, že tie kluby, ktoré dávajú tie góly, vidíš tam Podbrezovčanov, Žilinčanov, že má to logické vyústenie, Trenčín, ktorý je na čele, má najlepšieho strelca, že tí, ktorí sa snažia o tú ofenzívnu hru a dávajú góly, tak samozrejme, že ovládajú aj tabulku ako takú a aj tabulku strelcov. No a v našej lige pamätáme si časy, keď sme mali kolo, že 0-0-0 na ehm. za, zadávnejších čas, už samozrejme, aby som nekrivdil, ale takéto, niekto si povie, no tréneri museli ešte divieť, že jeden dostal 5 gólov, druhý dostal 3 góly, ale ako futbal ako také ofenzívne divadlo pre samotného diváka, vidieť takéto dva zápasy počas jedného kola a aj v ďalších zápasoch padli ešte nejaké góly, tak je to fajn. Tak je vidieť, že títo tréneri, 40 ako, samozrejme, že to bolo vidieť aj na Majerníkovi zo Skalice, aj na Šoltisovi z, z, z Košic, Ači. že ich to samozrejme mrzelo po takýchto zápasoch, keď buď dorovnáš alebo dokonca vyhrávaš. v 84. minúte vyhrávali 3 -2. Ale tam, tam potom bola taká tá polosporná jedenáctka, ktorá asi bola, ale o tom, to, to je zbytočné zase nejako otvárať, v každom prípade bola odpískaná. Takže uh, hovorím, že tí tréneri mladí idú tou cestou. To, čo sme my niekedy potom aj, aj, aj túžili tých 15 rokov dozadu, že proste stále sa opakovali tí istí starí tréneri na tých lavičkách, už môžeme takto povedať, a málo kto dal šancu niekomu, niekomu novému, neoskúšanému. Dnes už, je to, dnes už, je to, úplne bežná vec, bežná prax a to isté platí aj o trénerovi Cifraničovi v Zlatých Moravciach. Tréner aj ho pochválil za to, že stále chcú hrať futbal. Že aj tí superi ich chvália vlastne. Okrem teraz dostali rozdielom, rozdielom triedy o, o tri góly, ale väčšinou prehrávali o gól rôzne nešťastne nastriavali brvná, aj teraz to tak mali, že, že, mne sa to páči, na toto budú chodiť diváci. Samozrejme, že asi nebudú nadšení, momentálne nie sú v Michalovciach, nie sú nadšení, v Zlatých Moravciach nie sú nadšení, v Košiciach a podobne, ale ten futbal baví a to je dôležité. Michalovce získali bod uh, už teda pod vedením nového trenera. Struhár sa stal novým trénerom Michalovec. My sme sa o tom bavili už minulý týždeň, že tam musí nejaká zmena nastať. Tak zmena nastala v Ružomberku, alebo s Ružomberkom teda uhrali bezgólovú remízu. Na jeho bývalom mieste. Zaujímavé, že išlo tam vlastne proti svojmu bývalému klubu, a proti svojmu bývalému asistentovi, lebo tomu, komu bol... No, aktuálny tréner Lipta, komu bol vlastne asistentom. No samozrejme, že 0-0, výsledok, ktorý <diváka>, diváka moc nepoteší, ale Michalovce, Michalovce v danom stave, v akom sa nachádzajú, tak bod za remizu 0-0 musí tešiť z pôdy Liptákov. Čiže Struhár dá sa povedať, že vstúpil relatívne úspešne do toho, na tú Michalovskú lavičku a uvidíme, čo, uvidíme, čo bude ďalej. Zaujímavé, ale je ešte to, čo iba trošku odbočím, že Petru už tiež nebol dlho bez roboty, myslím, 4 dní to vyšlo a po ja, Michaloviec ja sa tu o to bavili, že sme to pred, predpovedali, sme no, to, že sa do toho Prešova asi čo skoro vráti, tam. že tam. proste tam patrí. A dokonca zmluva na 3,5 roka. Šak, a, a múdro, múdro, určite ten tréner s tým, s tým tímom žil, je doma. A toto bolo správne rozhodnutie. Ja si myslím, že bolo správne a ja by som to vyskúšal v tej prvej lige určite ho to lákalo. Michalovce boli zaujímavý klub, len žiaľ, nesadlo si to všetko. Že, ešte uvidíme ako, vlastne, ako to... Ako málo, lebo mu slúbili viacej tých posíl, no. on sa tam trápil s 13 hráčmi, dokola na lavičke, ešte k tomu tam mal COVID, tam mal choroby, tam mal... Čiže nemal to jednoduché, ale zvedal, ako uvidíme, ako, ako to pri A to som chcel práve tiež povedať, že ten bod... Po Mize 0-0, sám si hovoril, na to sa ako horšie samozrejme pozera, ale bolo by som sklamaný, keby sa teraz iba zamerali na zbieranie bodov, aj keď tento prvý bol určite dôležitý. To, mm -hmm. to, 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 ten, ten tým to môže nakopnúť. Ale ak by sa mali iba zamerať na defenzívu a teraz zbierať bod po bode, tak to, to by nebolo no, asi veľmi, veľmi zaujímavé pre tých divákov v Michalovciach. Samozrejme, poďme teraz trošku o tých hornej. Horne... A nemyslím si to, že tréner Struhar to, to bude robiť, lebo je, je známy tým, Jasne. že hrá modernejšie. Mm -hmm. Tá horná šestka. Vieme, že Slovan a Trnava teraz, hlavne v poslednom by sa to zase rozbehlo. To majú nabité. Hrajú v podstate anglické týždne, dva zápasy za týždeň. V stredu minulú zvládli obidvaja svoje dohrávky. Slovan práve v Ružomberku veľmi ťažkú, hmm. 2-1. Po teda výťaznom gole Strelca, ktorý asi bude ašpirovať na jeden z najkrajších v sezóne a Trnava si s prehľadom poradila doma s Novačikom z Košic, práve ktoré sú pre mňa trošku sklamaní, lebo som si myslel, že ten Novačikovský jelen zafunguje trošku viac, ale uvidíme, čo bude ďalej. No, teraz cez víkend Slovan išiel do Zlatých Moravie, čiže papierovo ľahšieho supera ako Trnava. Trnava v Dunajskej strede, ale zase obidvaja vyhrali. Čiže a teraz ich zase čaká štvrtok. Európska konferenčná liga a zase liga. Ale dá sa povedať, že Slovan a Trnava urobili veľmi dôležité kroky k tomu, čo sme vraveli, že uvidíme, či ich bude tá konferenčná liga tak vyčerpávať, že nebudú teda. Hlavne o Trnavu sa jednalo, tá, tá, na, tom bola ešte trošku horšie, ale teraz obidva získali 6 bodov, do hravka plus riadne kolo, čiže sa môžu sústrediť určite v lepšej atmosfére Trnava na Fenerbach, Čia na výjazd do Ljubljany tak som zvedavý, ale hovorím, že zdá sa, že teda Slovaná Trnava sú teraz na lepšej vlne, alebo teda zvládli to, čo chceli zvládnuť. Horšie je to s Dunajskou stredou, ktorá vyhrala so Slovanom, ale zase Teraz po tej prehre s Trnavo, domácej prehre podotýkam, klesla na 7. priečku. Áno, presne tak. Trnava sa vyšplhala do tej šestky, Dunajská streda padla a určite si to takto na Žitnom ostrove nepredstavovali, že po 9. kole môžu byť mimo elitnej šestky, ako tam si viem predstaviť, že je dosť dusno. A to ešte zdovali Slovanci, zober. Slovan slu... zdolali. Dun... A úplne zaslúžene vtedy. Dunajská slušne vstúpila do toho zápasu e, so Spartakom, taká, čo tam mal fantastický reflexívny zákrok už v 5. 5. minúte to bola naozaj nesmierne, tia, nesmierne ťažký zákr, lebo strela bola tečovaná od Čermáka. Ale na moje pomery od tej 20. minúty tam, tam ako keby zhasla fajka. Tam už potom to, čo ich zdobilo aj v tom zápase s so Oslovanom, tá, tá, snaha, ten tlak, tak ako keby čakali, že už to príde samo, že už, že už nejakým spôsobom sa tá Trnava porazí. Ale Trnava nie je určite rozhodne tým, ktorý by niečo dopredu vzdával a potom už, potom už bola ona, ona atraktívnejšia, zaujímavejšia a mne sa tá hra naozaj oforí neskutočné futbalové veci. Momentálne si dovolím tvrdiť, že spolu s Vladom Vajsom asi najzaujímavejší kreatívny hráč. To, čo tam predvádzal v niektorých momentoch, to, to normálne až rozum ostáva stať. A spomínali sme Miša Duriša, ktorý dal fantastický gol, trošku to vytknem obráncom Dunajskej stredy, lebo veľmi naivne tam sa nechali prelobovať Danielom do priestoru, kde tá lopta padala. Popovič tam ešte nemohol ísť ako bránkár. A oni tam zrazu ostali traja trnaučania proti jednému chudákovi stoperovi, ktorý tam mával a snažil sa aspoň reagovať, že bol offside, čo nebol. Ale toto bolo veľmi, veľmi zlé bránenie a naopak veľmi dobre zahrané. A zo strany Trnavy a musím povedať, že nesmierne ťažký kop pre Miša Ďuriša a tam sa ukazujú tie skúsenosti že to, že to absolútne s kľudom a s pohodom umiestnil tak, že to bolo nechytateľné. No, teraz sa ukazuje ten krok Spartaka a plus teda aj Martina Škrtela, ktorý v tom zohral výraznú úlohu, že svojho kamaráta z repre súputníka presvedčil. tými rokmi presvedčila, aby išiel do slovenského rima a bol to super ťah. Je to vynikajúce. Ten Juri strieľa gól za golom, sú to goly, ktoré nosia trnavé body, sú to aj pekné góly a ten chlap je očividne z toho návratu domov v pohode a klobúk dole pred ním a ako dal ten stýligový gól, tak tú druhú stovku rozbehol teda veľmi rýchlo, takže super, klevúk dole pred Michalom a ako naozaj. Podľa mňa sa výborný ťah podaril aj Slovanu, že dotiahol strelca, v týždeň dal gól, počas víkendu dvakrát asistoval, čiže v tej ofenzíve sa skutočne prebudza a možno tie kritické slova trenera Vajsa na jeho adresu padli na úrodnú pôdu a Poznáme Davida, ja osobne vieme, že to je chalan, ktorý si veci príliš veľkú hlavu nerobí, ale skutočne teraz, teraz funguje smerom do ofenzívy veľmi platný hráč a vďaka jeho aktivite Slovan získava tie body. No pre Slovan bolo asi dôležité, nie že asi, ale určite dôležité, že na pôde outsidera z pohľadu toho, čo sa čaká od Slovana a kde je teraz aj v tabulke Vion, tak sa v tom zápase ukludnil už v druhej minúte, keď vlastne strelec prihral na gól z Mrhalovi a Slovan viedol. No a celkovo tie tri, všetky tri góly Slovana boli veľmi pekné. No tolič na 2-0, tak to bolo tiež niečo z toho súdka, čo prevedol strelec v Ruženberku, ako aj potom prihrávka Paušeka na ten druhý gól Toliča. Proste tri pekné góly a Slovan vyhral rozdielom triedy, v Zlatých Moravciach splnil si povinnosť 3-0. Čiže áno, z tohto pohľadu sa dá povedať, že aj Trnave vyšiel ten príchod ofenzívnej posily a aj Slovanu. Zdá sa, že vychádza príchod ofenzívnej posily, lebo David Strelec buď teda tie góly dáva, alebo teda pripravuje. Takže dúfam, že mi to vydrží a že sa, že sa im to podarí aj, aj v Pohravej Európe. Tu musím povedať, že z toho, čo bolo vidieť, že... Chválil som Vion a chvália aj superi za to, ako hru predvádzajú, o, akú hru sa snažia. Vieme, že tam prišli chalani s rodokmeňom alebo proste, ktorí hrávali za No Vieme, akým spôsobom hráva Žilina mládež, že sa snaží hrať kombinačný futbal. Plus to doplnili presne takýmito typmi, možno, že sú nižší, ale to neznamená, že máš vypustiť bránenie. A oni do toho zápasu vstúpili neskutočne zle a možno, že asi sami vedia, že tu ich asi veľmi tlačí topánka, lebo už pri tom prvom góle, keď si si všimol, Tolič dostával Loptu 2 metre pre 16, úplne voľný. Vybehli proti nemu, zabudli na strelca, ktorý dostal prihrávku v tej chvíli úplne voľný. A strelec našiel zmrhala, ktorý zase v tej chvíli bol úplne voľný. A pritom boli piati hráči z Zlatých Moráviec okolo nich. Ak si to premietnete, alebo si to máte možnosť pozrieť, tak to bránenie bolo tak chaotické a tak zlé, že toto slovo samozrejme a každý trošku skúsenejší tým okamžite využije. A dobre, už 16, keď pri tých ďalších koloch, kde to robil Tolič šikovne, tam už sa horšie samozrejme osobne bráni, lebo už nechceš spôsobiť 11, ale Následne bolo vidieť nábehy Paušeka, centre, kde ostával opäť úplne voľný. Tí hráči sa vôbec nevracajú s nimi, čiže tam je určite väčší problém s tou defenzívou, ale napriek tomu neinkasovali doteraz toľko gólov. Čiže v tomto smere ma trošku, trošku, ten Vion prekvapil, nech som podľa že sklamal, však stať sa to môže. Zase bavíme sa o tom, že proti ním stoja naozaj kvalitní hráči v drese Slovana. Slova nastúpil s viacerými alternatívnymi hráčmi, ktorí nie sú v tej najsilnejšej jedenáske. A mám pocit, že to, čo tréner Weiss v minulosti kritizoval, že tí hráči, ktorí dostali príležitosť, že sa v ňu nepobili dostatočne agresívne, takže tentokrát to zafungovalo. Hráči, ktorí skutočne zriedkavo dostávajú tú možnosť, tak zapli a dokázali skutočne s tým sa vysporiadať a vyhrali teda rozdielom triedy. Začína očividne fungovať to, po čom volal tréner Vajs v minulej sezóne, že jednoducho on bol už zúfalý z toho, že ako náhle nenasadil tú ako najsilnejšiu zostavu, tak tí, ktorí mali čakať na šancu a mali ju hlavne využiť tú šancu a prihlásiť sa do tej základnej zostavy, tak to nerobili. Ale zdá sa, že v tejto sezóne mu to začína fungovať, že aj keď si niekto oddychne na, na lavičke Trebars, jeden zápas a druhý hrá, tak tie góly prichádzajú od tých hráčov, od ktorých čaká aj tie výkony od tých hráčov, ktorých spomínal, že on povie, že no mám, stoperou stoperov kvalitných viacerov, hrať môžu dvaja a tak ich, preto ich budem točiť. Tak ich točí a zdá sa, že to funguje. Do útoku takisto. Niekedy strelec sedí na lavičke, niekedy ide od začiatku. Teraz od začiatku, prihľad na gól v druhej minúte. V Ruženberku išiel ako striedajúci, rozhodol zápas gólom. Čiže zdá sa, že to, po čom trener zvolal, volal, možno už začína v Slovane fungovať. A tentokrát bolo vidieť, že pri Vajsovi Máčom, je to, tam je to automatické, však on vždy vstúpi do toho zápasu, toto má on zase dar. Naozaj to treba uznať, že nikdy nevypustí a hrá naozaj aktívne. Ale Barsegia, ktorý vlastne prišiel ako striedajúci a veľmi dobre naskočil a mal tam, mal tam výborné šance. Tolič mu ponúkal gol, ktorý si myslím, že ešte sám mohol dokonca zakončovať. Ale ako keby v tomto smere, tam aj, možno, že je tam tá atmosféra lepšia, že si viac tých chaláni nejako veria, posúvajú si, doprajú si dokonca jeden druhému. A áno, áno, vyzerá to, vyzerá to oveľa lepšie a tým pádom aj pre trénera Vajsa je to jednoduchšie. Sám povedal, že momentálne potrebuje prebudiť Malika so Zuberom, Zuberu išiel sám na brankára, mal tú možnosť e, strelecky sa presadiť, nezvládol to, slávy mu to vynikajúco chytil, neškodnil. Ale dobre, však má tam teraz práve na to tie alternatívy ďalšie a je iba skvelé, že Tolič napríklad strelil dva góly. Toto sa od neho čakalo. A, a nielen, aby bol produktívny v Slovenskej lige, ale aby bol produktívny v konferenčnej lige. Však ak sa nemýlim práve z Olympii naposledy hral, tak e, môže, sa, môže sa predviesť tam naplno. Uh, hovorilo sa vždy o tom, že ako strašne chýba Čakvetadze. Tolič je úplne iným typom hráča, ale je gólovejší. Vieme, že Čakvetadze bol síce pri tých góloch slovaná, ale uh, či finálne prihrávky, alebo samotné góly, tak v týchto štatistikách uh, nejak nedominoval. Naopak Tolič možno nie je taký futbalový, ale je oveľa gólovejší. A techniku má výbornú. Aj, techniku tolič. má výbornú, je výbornú ale výbornú je úplne, úplne iný typ hráča, to je v každom prípade. A myslím si, že teda trafili. Týmto, čakujem, týmto týmto si, týmto vedel, týmto. Vedel, čakujem, si vedel zobrať loptu, to čo vie aj Vladovaj uh, vedel ju naviesť 30, 40, niekedy 50 metrov. Podržať, nestratiť. Uh, ale že z hráča, no. to vie možno, že aj Tolič, ale nie, áno, to ovládanie lopty v tej rýchlosti zatiaľ to tak nepredviedol a tým, že je vyšší, tak sa to asi menej dá od neho očakávať, ale, ale o to skôr sa dá očakávať, keďže je technicky zdatný, má výbornú prihrávku, výborné videnie ihriska, výbornú strelu, vie si loptu zakryť tým, tým väčším telom, tak uh, má určite iné, iné prednosti a výhody a je len na trénerovi Vajsovi, aby, aby to dokázal využiť prospech týmu, však on mu to miesto nájde a on samozrejme vie, kam, kam s ním, však to tu nemusíme vôbec riešiť. Určite asi o Toliča nemôžeme čakať, že sa bude vrácať, že sa bude, bude hádzať, že tam bude robiť čmíkačky, aj keď aj to by potešilo, ale smerom dopredu pri takýchto hráčoch je určite dôležité, aby boli produktívni. Aby, sa, aby, aby verili sami sebe, že keď už teda to nepada, Videli ste pri Čakvetáce, ako dlho to trvalo. Šak to bolo koľko gólov? Tri, 30 gólov mal, mal jed, jed, jeden bod, alebo, alebo menej. 30 zápasov. 30, tak, pre, pardon, 30 zápasov. Proste môžeš byť vynikajúci hráč, môžeš byť rozdielový hráč, ale keď nie si gólový, nie si bodový, nie si produktívny tak to pred ten tým, ako nehovorím úplne, že to nepomôže, no unavíš maximálne protihráča, alebo teda aspo, aspoň to, ale, ale, tie góly potrebuješ od tých ofenzívnych hráčov, alebo ich pripravovať, alebo strieľať. To, to ľudí ich dávať vie, očividne to... vie pripravovať, ale nezabudnem stále, my mám v hlave, ako nádherne si prebral ten dlhý pás Juraja Kucku a jeho gól, tam tá práca, tá technika, ktorú on má, sa naplno prejavila. Toto je jednoducho naozaj vynikajúco technicky pripravený hráč, ktorý vidí hru, vidí futbal. A ja si myslím, že ako náhle sa on dostane, ešte tam boli nejaké fyzické resty, hovoril tréner že ak sa, keď sa dostane do úplne 100% fyzickej pohody, tak si myslím, že naozaj je to futbalista, ktorý určite má Slovanu čo ponúknuť. A konferenčná liga sa nám rozbieha. Máme jeden zápas, Pre ešte se. máme 5 zápasov pred sebou a všetci veríme, že to nebude iba 5 zápasov, že to bude viac zápasov. Jasne. Spoliehajú sa Belasi aj na Barsegiana, ktorý hrá podľa mňa vo veľkej forme. Skutočne nie, nie je to o jednom zápase, ale on... Už nejaký ten týždeň si drží veľmi solidnú fazónu, je produktívny, v lige dal 4 góly, je nebezpečný aj teda v tých európskych zápasoch, zmrhal je zdravý, konečne Vladová je zdravý, to znamená, že skutočne si myslím, že tá sila slovaná v konferenčnej lige bude gradovať. No, A to, víme, isté, to isté trnava, dúfam. Jasné, to isté je, trnava, trnava samozrejme teraz ťažký, tvrdý oriešok teda, pred sebou v Fenerbahce, ale doma vieme, čo trnava a ona sa vie publikum, nachystať na to tak budeme držať palce samozrejme. No a ty v Ljubljane budeš osobne mapovať, ako to pôjde Belasim tam v Slovensku a hádam s miestnou Olympiou Slovanu tiež sa podarí dobrý výsledok. Ja by som pri typoch ako Barsek, ja bol opatrený so, so, Slovami, že hrá vo veľkej forme, lebo to, keď mu, on sa to dopočuje a mu to povieš, <laughs> tak väčšinou idú hneď okamžite herne dole, takže, takže ešte, ešte si myslím, aj tréner vás to naznačil a videli sme to, že je schopný ešte toho oveľa viacej predviesať, ukázať a ponúknuť. A keď to ukáže, tak potom budeme hovoriť o tom, že hra vo veľkej forme. Ale bavili sme sa o príchodoch, odchodoch, ako to tráfili. Ja som ešte sa chcel v jednej veci vrátiť, či ste zachytili informáciu v súvislosti s Dunajskou stredou. Mňa to totiž to neskutočne šokovalo a odchodom Krstoviča, ktorý sa neskutočne chytil v Leče, hovoria, že tak, taký typ útočníka, že teda im tam dlhé roky chýbal, naozaj môže to byť jedna, možno, že časom aj jedna z legend e, tohto tímu, ale bo, boli až prekvapení. Očakávali určite od neho vynikajúce výkony, ale boli až prekvapení, ako bol schopný o, nie že o level o 2, ale do, do náročnejšej súťaže, do série no. A vstúpiť a byť gólovi a zachytil som informáciu športového jaditeľa, ktorý sa rozprával a, a tá informácia vyšla von, že on bol pripravený prísť na Slovensko a vykúpiť ho za sumu 10 až 20, 12 miliónov eur. Hmm. A že vlastne Dunajská streda sama prišla s nejakou sumou, 3,8 tam bolo spomínané, ale či tam, tam sa tá suma tak pohybovala od 3,5 do 4,5 a nevie sa, koľko, koľko ten Krstovič vlastne stál. Ale toto by bol tým pádom akože dosť neúspešný predaj zo strany Dunajskej stredy musím povedať tu sa mi nechce až veriť alebo ale, uh, pamätáš je... si nejaký prestup zo Slovenskej ligy za 10 až 12 miliónov no, eur či ten, keď nie. to porovnávaš zase na druhú stranu keď je to do debaty iba so Šporárom tak Šporár odchádzal za 7 uh, už preverený dajme tomu aspoň Európskou ligou alebo teda Európskymi pohármi to je pravda ale Krstovica už zase formoval v Černohovskej reprezentácii a možno, že si bolo treba lepšie ešte preveriť, preveriť tie možnosti, ale no, dosť, dosť ma to prekvapilo, lebo vyšlo to priamo z tábora Leče. Že boli, boli ochotní dokonca za ňo pustiť až takúto sumu. A teraz sú z toho vzdúraňské stredia na Lečo. Môžu byť, ale, ale... Ovorím, neviem, samozrejme, je, urobiť, to... Je, to, je to menej overená taká informácia, že mo možno, že iba chcú niekoho naštvať, keď to poviem, ale, ale bolo, by to, bolo by to teda dosť... Ale ak bude tako dávať góly za Leče, tak samozrejme, že v Leče dlho neostane, no, neostane. takže Leče na tom ešte urobí možno super kauf kúpilo dobrého útočníka predá ho za, ako náhle on bude dávať sérii, a góly, povedzme sezónu, dve sezóny po sebe v dresa leče, tak poputuje určite na nejakú zaujímavejšiu adresu. To je absolútne jasné. Ale hovorím, že ten futbal sa nám teda parádne fakt rozbehol, či už teda u nás doma, či v Európe a tak ďalej. A tak ďalej budeme teda sledovať čtvrtok, hovorím, Trnavu Slovan, z Európske poháre, Liga majstrov, cez víkend Liga, v nedelu už má zraz naša reprezentácia futbalová, túto nedelu v Senci, lebo už ju čaká ďalší veľmi ťažký a asi kľúčový dvojzápas. Najprv v Portugalsku ťažký zápas, potom s priamým konkurentom momentálnym v postup s Luxemburskom. Čiže dá sa povedať, že podľa mňa do Vianoc máme futbalovo tak vystarané, že bude... máme sa na čo tešiť jednoducho. No? Kto sa neteší po tomto víkende, to sú fanúšikovia v Manchestri a United, aj City nečakane prehrali. Uh, predovšetkým City s Wolverhamptonom sa asi neočakávalo ale ne nečakala sa ani prehra United, kde trener Ten Hag to má nahnuté by som povedal hovorí sa, že už je niekde nachystaný ako... už je niekde nachystaný Hag <laughs> že je nachystaný ako jeho alternatíva a ďalší ešte mimoriadne zaujímavý zápas odohrali Tottenham a Liverpool, kde Liverpoolu vylúčili dvoch hráčov. Ale Liverpool to... dal regulárny no. gól, ktorý nebol uznaný. A tréner Klopp bol po zápase na prašky. Matip si dal vlastný gól v 96. 6. minúte a Liverpool tým pádom prehrali 1-2. No a ty by si nebol na prašky. Ty... No, no, ja som bol aj pri obrazovke. Takže no, lebo je až neuveriteľné, že v roku 2023 v čase VARu, v čase technológií sa spája takáto kríuda, oni dajú v Oslabení nádherný gol, kde už voľným okom je vidieť, že to nebol offside a VAR to vyhodnotí ako offside. Nevyhodnotil to ako offside. A ako čo to vyhodnotil? Že vraj došlo k nedorozumeniu, včera, bol, včera bola taká informácia, opäť môžeme veriť, nemusíme veriť, oni sa asi k tomu oficiálne vyjadria. Že vraj došlo k nedorozumeniu medzi VAR rozhodcom a hlavným rozhodcom. VAR, že vyhodnotil, oni to tam, ja teraz si už presne, že, že, že oni po, proste použili, použili nejaký verdict smerom k ním, že je to hotovo v zmysle, že oni ako keby povedali, že, že vyhodnotili sme to, že to nebolo vsaj, samozrejme. Ale tým, že bolo... Zle sa vyjadril ten, ten VAR rozhodca. Tým, že bolo odmávaný... Tým, tým, že bol odmanu offside. vravím, že tam došlo medzi nimi k nejakej zlej komunikácii. Neviem ti to v angličtine, neviem ako to tam bolo presne spomenuté ja, a, a teraz si nevybavím, niči... možno si neskôr spomeniem, ako to bolo presne preložené, ale že proste, VAR oznámoval, že je offside, ale nešťastnou formuláciou. Hlavný rozhodca to vyhodnotil, že to vyhodnotili ako že bol offside. Čiže No to si len domotal, tak hovorím, Varby, zavolám Klopovi asi. Hovorím, VAR vyhodnotil, že to nebol offside. Len mu to zle oznámili, zlou formuláciou. No, môžeš sa čudovať. Udajne sa čudujem. Udaje to, to proste prebehlo medzi nimi takto. No a ako náhle hlavný rozhodca pustil, ukázal offside, rozohralo sa, už sa to späť nedalo celé vrátiť späť. Že... Ale tiež, je to iba jedna z jedna té, alebo momentálne z té, ako sa to tam mohlo celé udiať, ale vraj to bolo takto, že, že tam proste už vedeli, že je pruser, ale nemohli to už následne vrátiť späť. Ale VAR údajne tvrdí, že áno, videli sme, je to offside, takto sme to aj info... Nie, takto nie, zve... je to e, nie je to offside. nie je to offside, pardon. Nie je to offside, tak, pardon. Nie je to offside, už som sa ja e, naši diváci sú tiež podľa teraz, keď to, budú, to potom budú počúvať. Tak, tak nie si to vrátia ešte dvakrát. <sík> som vybavený. No Víč? a takto to nejak prebehlo aj medzi nimi tam. <sík> a preto to skončilo. <sík> Nebo zvoje. si ty ten má <sík> <sík> Takto to nejako me prebehlo medzi nimi tam a celé to vyplynulo proste, áno, môže sa čudovať. A ináč, ja aj k tým červeným kartám. Jones, Nešiel ani, ani šmíkačko, nešiel. Ostal na nohách. Zjavne išiel po lopte, Noha sa mu sklzla po lopte. Áno, ten zákrok vyzeral zle, lebo sa mu prelomila noha. A teraz je to na vyhodnotení, lebo keď si pozrieš ten, ten zákrok samotný, je na červenú kartu a malo by to byť na ochranu toho zdravia hráča, na druhú stranu na obranu Johnsona. On si naozaj všetko to sa zla... snažil urobiť to, to všetko preto, aby to bolo vidno, že mu aby mu, mu ani neublížil, nechcel, ani, ho nechcel, ani ho nechcel skopnúť, ani nešiel drasticky do tej šmykačky. Čiže to, tam si myslím, že to, to bolo nešťať. Proste smola, no vyslovene smola a pech pre neho, ale áno, asi červená oprávnenie, ale pri druhej žltej Dioga Žotu, ja si nemyslím, že on ho fauloval, aj keď to tak vyzeralo. Hmm. Ja si myslím, že to nafilmoval ten hráč a tam už opäť, ja neviem, asi druhá žltá sa nedá, nedá riešiť cez var. Ale podľa mňa on ho netrafil tak, aby sa tam hentak on zvalil. To, to je žiaľ. No možno, že si môže niekto povedať, že nemali sa tak debilne do toho zákroku, ale podľa mňa to nebola proste druhá žltá karta. Podľa mňa to bol nafilmovaný, nafilmovaný fau. Ja je to sila, takže ten futbal je, že potom to všetko, čo sa ti stane v jednom zápase, že koľko smolí a všetkého takého proti tebe, čo išlo, tak si ešte ma tým zavesí 96. No, dobre, a oni už, oni už, museli byť unavení. To 9. hen to brániť, Ale jasné, to už, vie, aj, on, to skočilo, on to, chcel to vidieť, chc že mu ešte no, aj skočila no, nešťastne ale na, on na, na on hole. Strašne, strašne, sa zatvoril po tom gole, to bolo vidno, že sa mu zrútil svet ako, ako Domček z Karát. Úplne ako bol frustrovaný, však nečudujem sa mu, ale skutočne takto ukončiť zápas, tak to je veľká smola. Tottenham si zaslúži veľký, veľ, veľké uznanie, veľký obdiv za to, akým spôsobom vstúpil do sezóny, viackrát sme sa o tom bavili, nový tréner tam robí fantastickú robotu, Madison hrá fantasticky, aj, aj pri tom gole Sona, proste on si po tú loptu neustále chodí, je aktívny, zapája sa, vynikajúco vysunul Richarlisona. Lisona, proste tá akcia bola skvelá, rýchla, moderná. A dajme tomu, že, že Tottenham naozaj si zaslúži víťazstva, zaslúži si bodovať, zaslúži sa vrátiť na špicu anglickej premiéry k tabulky, ale v tomto smere musí byť aj nefanúšikovi Liverpoolu, proste to, toho Liverpoolu lúto. Mne je ľúto, že sa nám naplnila pol hodinka a že teda musíme ukončiť túto debatu. Chalani, ďakujem za názory. Prečo sme si to mohli vysvetliť celé, ale... Ja, Vieš ja, čo, čas... radšej nie. Keď nemáte čas na mňa, tak... No, na to neslíš si to? Na... Na, nakreslíš nám to. Tak ale divák to neuvidí. No, ukážem deň. mu to na budúci pondelok. No, Pekný deň, deň všetkým. Ďakujem, majte so, sa.